Radio Forever 5. Radio Forever 5. Takže opäť, vážení, milí a veľmi prekrásni poslucháči nášho Rádia Forever 5, opäť vás zdravím pri tomto vstupe. Mám tu ďalšieho vzácneho hostia a ním je taký jeden špeciálny host možno jeden z takých tých kľúčovejších a je ním Peter Mikloš. Zdravím ťa tu, ahoj. Ahoj Rudko, ďakujem. A prosím ťa, aké máš ty také spomienky na tie doby minulé, tie doby mládežebe a dvojkárskej, čo teba tak najviac potlačilo dopredu, čo ťa najviac tak oslovilo a čo v tebe tak najdlhšie ešte pretrvávalo z tých časov, prosím ťa, povedz nám. No, keď sa na tie časy spomínam, tak to boli krásne časy, hlavne v tom, lebo ja som, keď som prišiel sem na vysokú školu, práve v tom zhruba tak 91., tak vtedy tie aktivity mládeže ako bratislavskej boli dosť významné, nakoľko sa stretávala celá mládež, bolo to pomerne veľa ľudí, bolo tam možno 30, 40, možno aj 50 ľudí. A pokiaľ si ja pamätám, ja som práve v tej dobe začínal spoznávať Pána Boha a začali sme sa stretávať, ja si pamätám také prvé stretnutie, ktoré sa konalo vo vegetariánskej jedálni na obchodnej, tak tam chodilo nesmierne veľa mladých ľudí, pamätám si tam dosť veľa ľudí, hej, Miška Jurečku, hej, Peťu s Katkou a strašne veľa Andreja Šmotláka, plno ďalších ľudí, Peťo Čižniar a chodilo Daniel. Tam áno, Mirko Daniel, chodilo tam strašne veľa ľudí, čiže mňa také niečo nesmierne prekvapilo, že ako je možné, že tak veľa mladých ľudí je hladných po duchovných veciach a pre mňa to bolo niečo nové, keďže ja som vtedy začal spoznávať Pána Boha a videl som, že sú to mladí ľudia, ktorí sa chcú, ktorých zaujímajú tieto veci a chcú sa o tom rozprávať, že je to úplne normálne, že to, tá viera nie je len pre nejakých dôchodcov alebo pre ľudí, ktorí sú vyslovene uzavretí v kostoloch, ale sa o tom rozprávajú. Čiže mňa to nesmierne fascinovalo alebo mňa to dosť naladilo práve v tom, že som tam chodil pravidelnejšie, to boli myslím, že stredy tam boli a piatky a útorky a piatky. Ale útorky a piatky a bolo to také nesmierne obohatenie pre mňa ako študenta, keďže ja som vtedy začal spoznávať Pána Boha a ako si ostatné veci šli do úzadia, že tie aktivity, ktoré som mal, športové alebo to, tak to šlo do úzadia a práve toto bolo obdobie, kedy by som povedal, som veľmi potreboval vo svojom živote a spomínam na to len s tými najkrajšími, som povedal, tie myšlienky, keď zabudli práve do toho obdobia, tak to je asi takéto to najkrajšie obdobie študentského života a trvalo to dosť dlho, to trvalo celý ten študentský čas. Mne osobne nesmierne pomáhalo práve to, že sme sa stretávali ako mladí ľudia, lebo bolo potrebné sa stretávať s rovesníkmi ja si na to obdobie strašne rád spomínam, lebo to neboli len stretnutia také, že by sa tam viedli nejaké teologické debaty, ale proste v tom, že sa tam veľa spievalo, hrali sa rôzne hry a bolo to ten sociálny kontakt bol nesmierne silný v tom, že človek mal nechodil som niekde do nejakých krčiem alebo kde, ale práve to spoločenstvo, ktoré sa tam vytváralo alebo bolo, tak bolo malo na mňa nesmierny vplyv. A možno aj preto, že práve vtedy, keď som bol v tej dobe, keď som hľadal, objavoval nové veci, čo sa týka duchovna, tak som začal trošku experimentovať práve, alebo ja som cez k Pánu Bohu prišiel práve vďaka strave. Strave, to si pamätám, že vlastne som spoznal Uja Šoša to na Kolíbe, ktorý mi vlastne ukázal, že naozaj tá strava má veľký vplyv a ja som mal v tej dobe zdravotné trošku problémy, ktoré som si chcel vyriešiť. Ale zobral som to veľmi z hurta a začal som sa stravovať dosť iba surovou stravou a dosť extrémne som chcel na to prejsť, lebo som si povedal, že naozaj toto je niečo, čo mi naozaj dokáže pomôcť a vyriešiť moje problémy.
A čiže som začal dosť, čo mal ale za dôsledok to, že ja som dosť chudol a pamätám si na to obdobie, že práve aj keď som bol v takom stave, že som veľa pôstil a experimentoval s tou stravou, tak práve to bola bratislavská mládež, ktorá proste ma prijala, ktorá ma akceptovala. A toto je také obdobie, ktoré na jednej strane, keď si pamätám, bolo pre mňa také pozbudzujúce. Hej, také. Hej, že na jednej strane som ako keby kvázi hľadal sám seba, aj čo týka stravy, že som sa dokázal tak asketicky zaprieť. Ano. A hľadal som sám seba, ale bratislavská mládež ma vždycky uvítala a uvítala nemá zotvorenou narušou a nejak sa mi nevysmieval nikto. Hej. Ale bolo to obdobie hľadania a práve to sa spája, že napriek tomu, že som hľadal sám seba a kde je moje miesto a kto je Pán Boh a prečo som tu a tak veľmi mi to pomohlo práve v tom usmernení. Práve tí mladí ľudia. Ja si tak trošku teba spomínam aj, že som mal takého jedného celkom príjemného spolubývajúceho, keď si tu tak rôzne po Bratislave býval a v podnajmoch a takto. Voľním Kolia, ako si aj viac na ňo trošku spomínajú. Áno. Máš nejaký zážitok konkrétne s Koliom? Áno, tak ono, Kola bol z Ukrajiny a chlapec, ktorý naozaj bol ako strašne rád si na ňo spomínal, lebo to už bolo obdobie, keď som už pracoval a už tá mládež samozrejme stále fungovala a s Kolom sme chodili pravidelne na tie mládeže, nielen na mládeže, ale vôbec do zboru. Ja som si s ním rozumel, lebo bol i skromný chlapec, ktorý má rád Pána Boha, ktorý túžil práve, vyhľadával, a jemu sa páčilo práve to spoločenstvo mladých ľudí, preto rád chodil do zboru. No a Koľa, ja si ho pamätám, on je nesmierne húženatý, pracovitý, skromný, spolu sme bývali na izbe v Demiskej Novej Vsi. A keď potreboval nejaké bývanie, tak sme sa dali spolu dokopy a veľmi rád si na to spomínal, lebo naozaj bol on, no, veľa vecí si robil sám, čo sa týka varenia, alebo aj dokázal sa o seba úžasne postarať. A takže niektoré recepty, tie ako ukrajinský boršč a čo varil, tak to boli fantastické. Ale na čo sa spomínam, tak Koľa, on bol práve v tom období, kde túžobne očakával, túžobne chcel spoznať životnú partnerku. Aha, tak si pamätám, že lovil, kde sa dalo. Vo všetkých. A to bolo na ňom strašne sympatické, že bol aktívny, že bol veľmi pozorný k dievčatám. A to bolo také sympatické a nerobil to nejakým núteným spôsobom, čiže... Ako ja som ho strašne rád, no samozrejme teraz je v Portugalsku, tam sa už oženil, má zrejme aj deti, ale už sme nejak trošku v kontakte, verím tomu, že si budeme musieť zase napísať a čo nového, takže skrachľu. Áno, zrovna keď sme spomínali Koľu, tak sa mi vynoril ďalší človek, ktorým si ty tak dlhší obdobie nejaké obdobie strávil a býval spolu. Je to zase Freddy Garcia. Áno. Mňa fascinoval nielen ako človek, že bol veľmi jemný, citlivý, ale ako vynikajúci hudobník a dokázali sme sa na každú tému porozprávať, bol srandista a naozaj je to niečo krásne, keď človek má priateľov, kamarátov a dokáže sa otvorene o všetko s nimi porozprávať. Čiže toto bol tiež jeden z takých ľudí, ktorých som veľmi rád, na ktorých veľmi rád spomínam. No a Peťo, z dnešnej takej perspektívy, ako to vidíš, ten... Je to niekam už posunuté ten zbor, ako myslím stále BA2 konkrétne, alebo to zostalo niekde tam za dverami a tam to zostalo stáť a mňa to už nezaujíma. Takže ako to vnímaš dnes? Ono, je tá mládež už zase je tiež... Je jasné, že sme už starší, to je jasné. No. Ale ako to vidíš? Či nejaká tá energia alebo niečo z toho stále pramení, že pretrváva v tom zbore, alebo je to už niečo úplne o niečom inom? A nie, tak ja si myslím, že stále sú tam... tie väzby a ako mládež starne a nie len tí mladí, tak proste majú deti, sú tam iné povinnosti a zase si myslím, že to je veľmi dobrá zmena a zase je to o spoločenstve, hej, a keď spoločenstve môže byť krásne, aj keď sú tam deti a dokážu mať nádherné vzťahy, dokážu podniknúť veľa aktivít, čiže ja si myslím, že to je to dôležité, takže to a dôležité je tá ochota prejaviť záujem jedno druhého. Keď to bude, tak človek môže mať 80 rokov a bude sa stále cítiť veľmi dobre. A máš, Peťo, niečo také špeciálne, čo by si vedel odkázať ľuďom, ktorí možno práve tento vstup počúvajú? A vedel by si im niečo odkázať? Myslím súčasníkom vo zbore, ktorí sú teraz napríklad v BA2.
Súčasníkom... Čo by si mali napríklad, keď ti môžem poradiť, čo by si mali udržať, alebo v čom by mali pokračovať ďalej, alebo... Pokračovať mne osobne najbližšie vždycky bolo, keď niekto prejaví o niekoho záujem. Čiže to je podľa mňa to podstatou toho spoločenstva, keď ľudia si všímajú jeden druhého a sú zvedaví, ako sa im darí, naozaj myslia na nich a s tou najlepšou pohnutkou im chcú pomôcť. Čiže ak toto si myslím, že keď bude fungovať aj v akomkoľvek spoločenstve, aj v tom našom, tak sa nemusíme obávať rastu. Ľudia sa budú cítiť príjemne a budú radi chodiť a spoločenstvo sa bude rozširovať. V tejto chvíli ti, Peťo, ďakujem za rozhovor. Taký mini rozhovor, krátky. Nie za čo. A ja ďakujem. Ďakujem a prajem ti do tvojej ďalšej životnej cesty, keď to môžem tak nazvať, aby si mal veľa úspechov, veľa vzťahov perfektných a dobrých, takisto, jak máme my s tebou, aby sme sa vedeli navzájom podporovať, ty zase ostatných a svojich priateľov, kolegov, to je jedno koho, aby z teba ľudia cítili tiež takú tú pozitívnu energiu, ktorá priťahuje ľudí a vlastne obracia ich smerom na tú večnosť. Hej. Ďakujem ti za rozhovor. Ďakujem, Rudko, to isté prajem aj. Ahoj, maj sa. Čauko. No a my v tejto chvíli zas otvárame archív a z neho vyberám takú trošku modernejšiu skladbu s názvom Peter. Radio Forever 5. Radio Forever 5. Zaspíva kohút, tri razy ma zaprieš. A výjduť zvon, plakal.